Vakcína je víťazstvo. Keď mi doma kvapká vodovod a neviem si ho opraviť, zavolám si inštalatéra, čiže odborníka. O tomto víruse už za ten rok niečo viem. Je to síce neviditeľný, ale mimoriadne nebezpečný nepriateľ. Čím skôr sa všetci dáme zaočkovať, o to viac životov zachránime. Apelujem najmä na nás starších. Dôverujte odborníkom. Očkovanie je správne riešenie. Pridajte sa k viac ako 1 miliónu zaočkovaných. Však sa nehodíte. To nás zachráni.